poznáte to vzrušenie, online košík plný, človek sa teší a zrazu zbadá to políčko, zľavový kód. A hneď srdce poskočí však. Rýchlo sa preklikáva 5 webov, niečo skopíruje a buď je to triumf, zľava uplatnená, alebo, sklamanie. Dnes sa teda pozrieme na svet týchto, povedzme, magických kódov, ako zľava 10 či leto 2024, čo to vlastne je a ako ich využiť naplno a nezblázniť sa pritom. Poďme na to. Takže ten kód, čo to je? Vlastne len nejaký text, nie? Ako heslo. Napíšeme ho do toho správneho okienka v košíku, môže sa volať zľavový kód, promokód, rôzne. Klikneme a buď sa stane zázrak a cena ide dole, alebo vieme, ako to chodí. Presne, ono je to vlastne len automatika. Ten systém e-shopu má, povedzme, zoznam platných kódov a keď nejaký rozpozná, priradí k nemu tú výhodu. Tú, čo si obchodník nastavil. Nie je v tom žiadna veľká veda. Skôr dobre nastavený program, fakt. Ale tie výhody, tie teda vedia potešiť, čo všetko sa dá takto získať. Je to tá klasika, že percentá dole. 10-20%. Áno, to je asi najčastejšie. Alebo aj pevná suma, napríklad, 5 eur dole, ak nakúpiš nad 50. Super. A čo ešte? Doprava zdarma. To je môj favorit. Aj to býva časté. Alebo ti pribalia nejaký darček nákupu, prípadne ti dajú zľavu na ďalší nákup, ako také lákadlo, vieš? Fajn, znie to dobre. Ale kde tie poklady hľadať? Kde sa skrývajú? Jasné, sú tie špecializované weby, ako napríklad Kuponovník.sk a podobné, tie ich zbierajú. Áno, to je jeden zdroj. Ale často sa oplatí ísť priamo ku zdroju, ne? Prihlásiť sa na newsletter obľúbeného obchodu. Tam posielajú často exkluzívne veci. Určite. Newslettery sú dobrý tip. A sociálne siete značiek tiež. Hlavne, keď majú nejaké kampane. A čo po registrácii? Alebo po prvom nákupe? Aj vtedy niečo býva. Veru áno. Často dajú kód ako také malé vitajte alebo poďakovanie. Dobre, takže možností je dosť. Ale tu by som zdvihol prst. Treba byť trochu opatrný. Jasné, treba hľadať, ale len tam, kde je to bezpečné. Overené portály, oficiálne stránky, newslettery predajcu, to je v pohode. Ale pozor na nejaké pofiderné weby, čo za kód pýtajú registráciu s kopou údajov, alebo aby si človek niečo stiahol, tam už by mala blikať kontrolka. Bezpečnosť je prvorada, fakt. Áno, bezpečnosť je jedna vec. Ale tá druhá, ten moment, keď má človek super kód, zadá ho a chyba. Prečo? Čo sa zase pokazilo? Tá frustrácia, poznáme to, že? Aha, jasné, kto by nepoznal. No, najčastejšie sú tie dôvody vlastne úplne prozaické. Ten kód už proste neplatí. Expiroval, mal svoju platnosť a tá vypršala. Ach tak. Alebo, a tu to začína byť zaujímavé, nespĺňajú sa podmienky. Obchodníci vedia byť vynaliezaví. Kód môže platiť len pri nákupe nad, povedzme, 50 eur. Alebo je len pre nových zákazníkov. Aha, čiže ak už som tam nakupovala a mám smolu. Niekedy áno. Alebo platí len na konkrétnu značku, ktorú práve nemáš v košíku. Alebo len na určitý druh tovaru. A niekedy je problém aj to, že ten istý kód už bol raz použitý z daného účtu. Čiže treba čítať tie malé písmenka pod kódom. Vždy. Presne. To je absolútny základ. Tie podmienky tam fakt nie sú len tak pre parádu. Väčšinou platí pravidlo jeden kód na jednu objednávku. Kombinovanie viacerých kódov to je skôr výnimka. Ale stáva sa. Niekedy áno. Povedzme, že sa dá sklbiť zľavový kód s dopravou zdarma alebo s vernostnými bodmi. Ale nedá sa na to spolievať, vždy treba overiť tie podmienky. Rozumiem. Takže kedy je ten najlepší čas na lov? Kedy sa to najviac oplatí? Sú nejaké top sezóny? Určite áno. Veľké výpredaje ako Black Friday, samozrejme. Povianočné výpredaje, letné zľavy. Vtedy sa kódy objavujú častejšie. Jasné, klasika. Tiež sa oplatí striehnúť pri tom prvom nákupe v novom e-shope. Ten uvítací kód býva často celkom štedrý. No a ako sme už hovorili, newslettere sú taký stály prísun. A v poslednej dobe dosť idú aj kódy od influencerov. Fakt? Takže ak niekoho sledujem? Presne. Ak je to niekto relevantný pre tú značku, dá sa naraziť na dobrú ponuku. Super. A čo tá večná otázka? Dá sa kód použiť aj na tovar, ktorý už je v zlave? To by bola paráda. No, ako kedu. Toto si každý e-shop stráži inak. Niektoré to dovolia a tá zľava sa pekne spočíta, ale iné to majú v podmienkach vylúčené. Kód platí len na pôvodné ceny.
Čiže opäť čítať a overovať. Presne tak. Nič iné nepomôže. A ešte jedna vec ma napadla. Je to čisto online záležitosť, alebo môžem prísť s kódom aj do kamennej predajne? Väčšinou je to svet online nákupov. Ale sú výnimky. Ak to tá značka vyslovene povie, že áno, tak sa dá kód uplatniť aj v predajni. Napríklad ukážeš e-mail s kódom na mobile alebo naskenujú QR kód pri pokladni. Ale je to skôr rarita, fakt. Dobre, takže sme to rozobrali. Zľavové kódy nie sú teda žiadna čierna mágia, sú to vlastne celkom šikovné nástroje, ak vieme ako na ne. Chce to len trochu pátrania, čítania podmienok a niekedy aj pevné nervy, že? Presne tak. Je to taká hra. A keď ju človek hrá rozumne, teda overuje si zdroje a číta podmienky, dá sa naozaj ušetriť a vyhnúť sa tomu zbytočnému sklamaniu. Je to proste o informovanosti. A na záver mám takú malú otázku, možno na zamyslenie pre každého. Ruku na srdce, ako veľmi nás tie kódy vlastne prinútia kúpiť aj niečo, čo sme pôvodne možno ani nechceli, len preto, že bola dobrá zľava? To je dobrá otázka. O tom možno niekedy na budúce. Pre dnešok to bolo z našej strany všetko o zľavových kódoch. Majte sa pekne.